Vitajte v obci Voľa, ktorá sa nachádza od svojho okresného mesta Michalovce 12 km. Leží v nadmorskej výške 129 metrov nad morom a obec sa nachádza v regióne Dolný Zemplín. Voľa je jednou zo 17 obcí mikroregiónu Duša. Na severe susedí s mestom Strážske, na východe so Starým, na juhu s Nacinou Vsou a na západe s Pustým Čemerným. Voľa má prvú písomnú zmienku z roku 1335. Popri obci preteká rieka Laborec. Erb obce je zložený zo zeleného pozadia žltej zeme, na ktorej roľník s bielým kosákom žnie žlté obilie. Zástava obce je zložená zo 4 pruhov, z jedného zeleného, 2 žltých a jedného bieleho pruhu. V obci sa nachádza grécko-katolícky chrám Zosnutia Presvätej Bohorodičky z roku 1700. Voľa má vlastnú grécko-katolícku farnosť spravovanú kňazom Excurrendo zo Strážskeho. Z hľadiska rímskokatolíkov obec patrí pod farnosť Strážske ako jurisdikčné územie. Podobne aj podľa pravoslavných patrí Voľa pod farnosť Strážske ako jurisdikčné územie. Obec Voľa má oficiálnu webovú stránku s domenou www.obecvoľa.sk. Cez Voľu prechádza cesta 1. triedy 18 zo Strážskeho do Nacinej Vsi. Z nej sa oddeľuje cesta 3. triedy 3731, ktorá pokračuje do Pustého Čemerného. Prímestskú dopravu zabezpečujú autobusy spoločnosti Arriva Michalovce s 3 zastávkami Voľa Stankovce, Jednota a Paneláreň. K Voli bol v minulosti pričlenený majer s názvom Stankovce, nachádzajúci sa južne od obce smerom na Nacinu Ves. Naopak severne od obce na hranici s mestom Strážske sa nachádza elektrická stanica Slovenskej elektrizačnej prenosovej sústavy pomenovaná práve po Voli. Občerstvenie v obci Voľa so službou donášky do susedných obcí ponúka Bumburger. Z firiem v obci pôsobia stavebniny a železiarstvo Slovakia SRO a autobazár Siko Cars. Voľa nie je na Slovensku sama a má množstvo prívlastkových kamarátov po celom východnom Slovensku. Najbližší kamaráti sa nachádzajú v okrese Vranov nad Topľou, a to Juskova Voľa a Ruská Voľa. V okrese Bardejov sa nachádzajú opäť dve vole, Nižná Voľa a Vyšná Voľa. V okrese Sabinov sa nachádza Jakubova Voľa a nakoniec posledné dve vole sú rusínskymi obcami. Jurkova Voľa v okrese Svidník a Ruská Voľa nad Popradom v okrese Stará Ľubovňa. Budova pošty sa v obci nenachádza. Dodávacia pošta je v susednej Nacinej Vsi s poštovým smerovacím číslom 07221. V roku 1970 mala obec 487 obyvateľov. V roku 1980 315 a v roku 1991 271 obyvateľov. S nástupom 21. storočia obyvateľstvo Vole sa výrazne nemenilo. V roku 2001 mala obec 242 obyvateľov a v roku 2011 254. Voľa má 261 obyvateľov. Zaraďuje sa k stredne veľkým obcem podľa obyvateľov v okrese Michalovce. Viac obyvateľov majú Veľké Raškovce 287 a menej obyvateľov má Hnojné s počtom 232. Rozloha obce je 5,78 km². Zaraďuje sa k menším obcem podľa rozlohy v okrese Michalovce. Väčšiu rozlohu má Kačanov 5,79 km² a Tušice 6,23 km². Menšiu rozlohu má Jastrabie pri Michalovciach 5,75 km² a Petrikovce 5,73 km². Starostom obce Voľa v čase zverejnenia videa je William Basara. Dnešná trasa v prehliadke Vole bude nasledovná. Prehliadku začneme smerom od Nacinej Vsi, konkrétne od Stankoviec. Najprv sa zastavíme pri dome smutku s cinturínom a futbalovom ihrisku, odkiaľ prejdeme do krátkej vedľajšej uličky. Otočíme sa a prejdeme do srdca obce k obecnému úradu a stavebninám so železiarstvom Slovakia SRO. Následne na križovatke smerom na Pusté Čemerné sa zastavíme pri Bumburger a grécko-katolíckom chráme, odkiaľ si ukážeme celú Voľu z vtáčej perspektívy. Video zakončíme smerom na elektrickú stanicu a zároveň mesto Strážske. Verím, že sa vám táto prehliadka bude páčiť. Ak áno, tak sa prihláste na odber môjho kanála pomocou tlačidla odoberať. Želám vám príjemné sledovanie. Po ľavej strane v časti Stankovce môžete zahliadnúť prvú autobusovú zastávku Voľa Stankovce. Tesne po oficiálnom začiatku obce Voľa sa nachádza dom smutku s cintorínom, za ktorým je futbalové ihrisko. Pekli, lámali
srdci obce sa nachádza druhá autobusová zastávka Voľa Jednota, budova obecného úradu a stavebniny so železiarstvom MIM Slovakia SRO. Oproti sa nachádza budova reštaurácie Madagaskar. Na križovatke sa nachádza Bumburger, ktorý bol v čase natáčania videa v prestavbe. Dominantou obce Voľa je grécko-katolícky chrám Zosnutia Presvätej Bohorodičky. Touto cestou rovno sa môžete dostať do pustého Čemerného, vzdialeného 2,5 kilometra. Na stazione, Prešove garážu i na stazione. Šofér obije, auto šoferuje. Šofér obije, auto šoferuje. Na každej zatáčke zdiče pomiluje. Na každej zatáčke zdiče pomiluje. Hoja tebe, hoja i mnie. Brania tebe, brania i mnie. Tebe brania do nas chodzi, a mnie brania tebe lubić. Tebe brania do nas chodzi, a mnie brania tebe lubić. Čia vina Macerina, robotíme neučila, veľmi šumne oblíkala, chudákom pošílala, veľmi šumne oblíkala, chudákom pošílala. Kazal si mi, že me vežneš, jak na húre. Ešte krajšia chudobná, do roboty sposobná. Cestou vpravo, odkiaľ sme prišli, sa dá dostať do Nacinej Vsi, vzdialenej 2,5 kilometra. No a napokon touto cestou sa dostanete do neokresného mesta Strážske, ktoré je vzdialené 3,5 kilometra. Nakoniec po pravej strane môžete vidieť autobazár Siko Cars. Z dnešného videa by to bolo naozaj všetko. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete ma ohodnotiť lajkom, pekným komentárom alebo finančne podporiť na čísle účtu, cez PayPal, pomocou vďaky alebo mesačným členstvom s mnohými výhodami. Ak na mojom kanáli ešte nemáte odber, tak odoberajte, veľmi ma to v mojej tvorbe podporí a posunie vpred a ak kliknete na zvonček, tak budete dostávať upozornenia o mojich ďalších videách. Video zdieľajte aj na iných sociálnych sieťach, aby si ho pozrelo čo najviac ľudí. Máte záujem o natočenie aj vaše obce spoločne s originálnymi magnetkami a pohľadnicami? Neváhajte ma kontaktovať na maili alebo facebookovej stránke Kymyslimi YouTube. Určite vám odporúčam pozrieť aj ďalšie videá zo série Mestá a obce na Zemplíne. Ďakujem vám za dopozeranie celého videa, želám vám krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu na YouTube kanáli Kymyslimi. Dovtedy sa majte a čaute.